konečnom dôsledku pripravujú roky ľudia zákon. Sú to právnici, sú to ekonomovia, urobili fantastickú prácu, ten zákon je tak obrovský, proste na čo všetko myslel a všetky záležitosti, ale ono, ja už som to kedysi povedal aj pri významnej koncepcii podpory športu v meste Košice. Môžete urobiť najlepšie kritériá, môžete zoradiť všetkých, aby ste mali čo najobjektívnejšie informácie na to, aby ste vedeli vyhodnotiť, kto si zaslúži podporu a kto nie. Čiže urobíte nejaký rebríček, si predstavte, že máte stromy všelijakej veľkosti a podľa toho, ako sú vysoké, tak bude podpora. Vy potom zoberiete a zrežete ich na výšku 1 metra. To je proste záležitosť, ktorá sa nepodarila v tom zákone o športe, pretože nemôžete na jednej strane zase zviazať všetky kluby obrovským množstvom administratívnej byrokracie, keď ste im vlastne nič nedali, pretože všetko to, čo malo byť na príjmovej strane klubov, čo im malo pomôcť pri zháňaní peňazí, sa minulo účinkom. Pretože jediný plusový výmysel je sponzorská zmluva, ktorá má význam iba pre mládežnícke kluby a pre deti. Pretože to je jediný legálny spôsob, ako dneska rodič môže dať trošku viacej peňazí a má to reálne v nákladoch. To, že to nepomohlo profesionálnemu športu, je absolútne jasné, pretože vysvetlite mi, ktorý partner by si, keď si môže vybrať dve veci, či reklamnú zmluvu alebo sponzorskú zmluvu, dal prednosť sponzorskej zmluve. To je absolútny nezmysel, pretože keď sú dvaja ľudia, ktorí dávajú pojem 10 000 eur a jeden má sponzorskú zmluvu, čiže za ňu nemôže očakávať nič a len 10% z týchto 10 000 môže ísť na to, že sa niekde v médiách povie, že to je sponzor, alebo potom mať reklamnú zmluvu, ktorá ale musí obsahovať ďaleko iné veci a dávať médiá. My si myslím, že za 15 rokov sme urobili fantastickú robotu, čo sa týka medializácie, marketingu a toho, ako prezentujeme našich partnerov. Aj preto sme si ich my tak dlho udržali a udržíme si ich ďalej. Pretože im môže byť ukradnuté, či my hráme basketbal alebo nehráme, samozrejme ich zaujíma náš výsledok, pretože čím sme úspešnejší, tým tá hodnota ich reklamy rastie. Ale to je len podružný produkt. Hej. Čiže my sme si sami zarobili na svoju činnosť. Hej. Čiže na tejto strane štát nepomohol klubom vôbec. To, že vymyslel futbalové myslenie na všetkých, to, že vlastne my môžeme byť radi, lebo my máme obrovský majetok v hračkách, máme obrovský majetok vtedy, ak je trh. Ak by za dverami stalo 10 Turkov a 10 Rusov, s nakupnými taškami, ktoré budú kupovať, tak vtedy by možno ten zákon mal trošku význam. Ale cenu určuje trh a už aj hokejisti nevedia predať hráča, ktorého vychovajú. Ešte je funkčná, by som povedal, špirála futbalová, ktorá sa už prestala točiť, lebo už je to dneska cítiť aj vo futbale, že proste tá pyramidová hra, ktorou boli futbalové prestupy, raz skončí. A tým pádom, ak je celý ten zákon o športe postavený optikou futbalu, tak na tom zhoríme. Pretože dneska neexistuje reálne profesionálny šport, ktorý na seba dokáže zarobiť, pretože my nie sme Amerika, že dokážeme nahnať 8 000 ľudí do Steel Areny, ktorí zaplatia 50-eurové vstupné a zjedia s celou rodinou za 50 € hot dogy a Coca-Colu a z toho môže klub existovať. To ešte, myslím si, že roky nebude. Ak štát vyradil profesionálny šport z podpory, pretože my budeme podporovať len štátne reprezentácie a všetky záležitosti a vyradila vás samospráva, ostanú vám súkromný subjekt. Súkromný subjekt, ktorý môžete presvedčiť len nejakou spoluprácou a ešte jemu budú hádzať všetky úrady vrátane daňových polená pod nohy, pretože všetci pozerajú na šport ako nie podporu detí a podporu športu, ale na to, ako si niekto kráti dane, čo už je fakt chore. A tým pádom to zatvára všetky športové kluby do nereálnej situácie, lebo ja fakt dneska neviem, na koho sa mám obrátiť, kto by mi mal pomôcť s tým financovaním. A tým pádom to nevyriešil zákon o športe, pretože ja to nechápem, prečo my stále budeme tí, ktorí budeme vymýšľať a tvoriť niečo nové, prevratné, namiesto toho, aby sme sa pozreli, prečo sú Maďari tam, kde sú, prečo sú Česi tam, kde sú, prečo sú Poliaci tam, kde sú.
Však to netreba vymýšľať, to treba prevzať a treba to dať, ale musí byť vôľa a cesta. My sme sa rozhodli, že ideme opravovať štadióny futbalové, lebo toto je alfa omega, tak dúfam, že aspoň ten futbal bude na Slovensku to, čo prežije, lebo my máme veľké možnosti, oproti ostatným máme obrovskú výhodu. A ja fakt skladám klobúk dole pred ľuďmi, ktorí robia hadzanu, volejbal, basketbal na tých malých kluboch, lebo ja fakt ich musím obdivovať, čo všetko oni musia urobiť preto, aby vôbec mohli existovať.